Pracujem v hospícii milosrdných sestier v Trenčine a pomáham im tam v rôznych udalostiach, napríklad pri žehlaní alebo pri sprevádzaní pacientov na svätú omšu. Začala som dobrovoľničiť, keď som mala 16 rokov. A začala som preto, že som v škole sa zapojila do projektu DOFE, to je teda Medzinárodná cena vojvodu z Edinburgu. A ide tam o to, že sa človek rozvíja v rôznych oblastiach a jednou z nich je aj dobrovoľníctvo. Tak ja som sa prihlásila do hospicu, že takto vyskúšam. No a ozvali sa mi, čo som bola veľmi prekvapená, veľmi rada. A už zo začiatku ma na hospici oslovil taký veľmi príjemný kolektív a atmosféra a to, že s akým prijatím sa tam ku mne tí ľudia správali. A veľmi sa mi páči, že aké hodnoty hospic reprezentuje a aj motivujú ma aj ostatní dobrovoľníci, pretože sú to všetko milí, obetaví a pracovití ľudia. Človeka to naučí takej skromnosti, potom takej láskavosti a nezištnosti a že vlastne človek urobí niečo bez nároku na odmenu a paradoxne mne moja činnosť viacej dáva ako berie. A sú to proste spomienky, zážitky alebo úsmevy. Že nech sa neboja aj výjsť zo svojej komfortnej zóny alebo urobiť taký krok do neznáma, že stojí to za to a že nemá sa vlastne čo zle stať. Ľudia si často myslia, že vlastne dobrovoľníctvo je časovo náročné alebo že na to, aby mohli byť dobrovoľníkmi, musia mať nejaké špeciálne schopnosti alebo znalosti. Ale super na tom je to, že nemusia a že každý môže pomáhať podľa svojich schopností a podľa svojich možností. No, naučila som sa žehliť a taktiež som sa dozvedela množstvo informácií o paliatívnej starostlivosti a o paliatívnej medicíne a vlastne možno, že mi to tak aj otvorilo bránu do toho, čo by som aj v budúcnosti chcela študovať alebo čomu by som sa chcela venovať. Možno, že ukázať im, že to má oveľa viacej výhod ako nevýhod. Že spoznajú veľa nových ľudí, nové skúsenosti, nové zážitky a že väčšinou ľudia chcú robiť niečo iba za peniaze, ale že sú aj oveľa hodnotnejšie veci ako peniaze, ktoré môžu získať pri tejto činnosti. Takže že ukázať im vlastne, čo za to môžu získať.